Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V svete skúmanie vodstva nás čaká level Pridaj okraj. Máme maticu znakov, alebo aspoň niečo, čo sa tvári ako matica znakov, pretože matica to je pole poli a tu máme obyčajné jednorozmerné pole. A okolo tejto matice znakov máme pridať okraj z jezdičiek. Tu je vstup a tu je výstup. Budeme to riešiť tak, že si zistíme počet stĺpcov a potom pridáme na začiatok aj na koniec podľa počtu stĺpcov jezdičky a potom pomocou metódy map popridávame jezdičky ešte na okraje. Pridáme ich všade vrátane tých dvoch novopridaných riadkov matice. Takže najskôr si zistíme počet stĺpcov. Bude to dĺžka 0. riadku toho pola. Potom si vytvoríme hviezdičky. Tento reťazec si vytvoríme tak, že na reťazec jednou hviezdičkou použijeme metódu opakuj a budeme to opakovať toľkokrát, koľko máme stĺpcov. Pridáme tieto hviezdičky do toho pola. Na začiatok aj na koniec. Na začiatok pomocou metódy Unshift. A na koniec pola pomocou metódy Push. Už nám stačí použiť iba tú metódu map na všetky prvky pola obrázok. Takže na každý rad zavoláme funkciu, ktorá pridá hviezdičku na začiatok. Potom zopakuje to, čo tam už bolo a pridá ešte hviezdičku aj na koniec. A na koniec to výsledné pole vráti. Môžeme spustiť testy. Testami sme prešli. Odošleme naše riešenie. Všetko v poriadku. Tento raz v našom okolí je veľa riešení v JavaScripte, tak si pozrieme riešenie tohto Mexičana. Popíšme si toto mexické riešenie. Od nášho riešenia sa líši tým, že my sme pracovali iba s pôvodným polom. Tento Mexičan si vytvorí nové pole. Na začiatku je prázdne. Zistí si aj počet riadkov toho pôvodného obrázku. Zistí si počet stĺpcov, ale k tým stĺpcom pridáva dvojku, pretože hneď chce zarátať aj tie okraje. Hviezdičkové, ľavý a pravý okraj. Tie hviezdičky si nevytvára pomocou metódy repeat, ale pomocou cyklu for, kde ku na začiatku prázdnemu reťazcu postupne pridáva hviezdičky. Tento hviezdičkový riadok vloží do toho svojho prázdneho pola s menom obrázok s okrajom. Potom prechádza tým pôvodným polom a dáva prvky z toho pôvodného pola do toho nového pola pomocou metódy push, ale tie prvky upravuje, pridáva na začiatok a aj na koniec hviezdičku.
No a potom ešte nakoniec pridá posledný prvok s jedičkami a vráti novo vytvorené pole. Takže princíp veľmi podobný, ale postup je dlhší, pretože ten hviezdičkový prvok sa vytvára komplikovanejšie a potom sa vytvára aj úplne nové pole. Prejdeme do prvej desiatky. Tu máme riešenie to Austrálčana. Ten si opäť zisťuje počet stĺpcov toho pola obrázok, čiže vlastne dĺžku toho prvého reťazca. K nej pridá dvojku, aby bral do úvahy aj tie viedičkové okraje. A potom vracia pole, ktoré získa tak, že jeho prvým prvkom bude reťazec, ktorý vytvára rovnakým spôsobom, ako som ho vytvoril aj ja, čiže pomocou metódy repeat. Tie viedičky vytvorí na začiatku toho pola, ako prvý prvok pola, aj ako posledný prvok pola. V strede pomocou metódy map, takým istým spôsobom, aký som použil aj ja, pridá k tomu pôvodnému polu k jeho prvkom hviezdičku na začiatok, hviezdičku na koniec, ale použil nie ten obyčajný reťazec, ako som použil ja, myslím, že ja som použil apostrofy, on použil spätné apostrofy a spätné apostrofy umožňujú šablónovú interpoláciu, tedy obsah tej premennej, čiže vlastne ten prvok toho pola, ktorý chceme pripojiť k tým hviezdičkám, sa vloží tak, že sa použije symbol dolaru a tú premennú, ktorú tam chceme vložiť, vložíme ešte aj medzi množinové zátvorky. Pretože tu dostaneme pole a my chceme mať iba jednotlivé reťazce, tak ešte musíme to pole rozmazať, rozotrieť metodou spread, čím získame jednotlivé reťazce.